typické tipy o Seychelách a angličtine, ktorú tu budeš potrebovať, ak sa sem chystáš. Tam je tu veľmi silná kultúra. Tuning out je tu naozaj častý a ukazuje status of the locals, teda nejaký taký status lokálnych ľudí. Reštaurácie sú tu veľmi expensive a teda veľmi drahé a oplatia sa skôr takeaways alebo food truck, food trailers a sú to v podstate takeaway jedlo so sebou, alebo teda tie food trucky, to máme na Slovensku, keď máme street food, tak sú tam také tie autíčka a tak podobne. Vyzerajú veľmi desivo, ale jedlo je celkom chutné, takže určite by som sa toho nebala. A v jedle ešte ostaneme a teda väčšinou sa tu nakupuje v corner shops alebo takých malých obchodíkoch a niekedy musíš ísť do viacerých, aby si zohnal to, čo chceš, napríklad bandasky s vodou. Čo sa týka fruit and veggies, tie sa kupujú on the street markets, alebo teda na tých pouličných trhoch, alebo takých tých stalls by the road, takých tých typických stánkov popri ceste. Verím, že som ti ukázala a priblížila Seychely trošku viac, možno aj nejakú tú anglickú slovnú zásobu, ktorú tu určite budeš potrebovať a pre viac tipov mi hoď follow a like.